Hi, my name is Veronika. I'm from Slovakia and I'm studying event management postgraduate level. Vďaka UKWEX experience som dostala možnosť pracovať v utečeneckom centre. A táto možnosť mi otvorila dvere nielen čo sa týka vyskúšania si veci, ktoré som sa naučila počas štúdia, ale taktiež vidieť, ako veci fungujú naozaj. A toto je niečo, čo by mohol zažiť hocikto, kto chce študovať a respektíve aj neskôr sa uplatniť v oblasti event managementu.